Priatelia, práve som rozbalil DJ Robomaster, priznám sa, nevedel som, že to je takto rozobraté. Idem sa tu skúsiť s tým potrapiť, to bude aj taká ukážka toho, ako človek, ktorý nemá skúsenosť skladaním Robomastera od DJI, ako mi to dlho bude trvať. No a idem skladať. Samozrejme, pustím si toto nejakú hudbičku. DJI Robomaster je robot od výrobcu DJI, ktorý je plne programovateľný, nastaviteľný, obsahuje kameru, viete ho ovládať buď cez mobilný telefón, cez počítač alebo cez doplnkový ovládač. Obraz sa prenáša do telefónu, samozrejme v telefóne je potrebné mať aplikáciu Robomaster, je dostupná zadarmo pre iPhony a Android, viete si ju stiahnuť, samozrejme v prvom rade je potrebné zariadenie aktivovať a potom máte plný prístup k ovládaniu zariadenia. Viete so zariadením pohybovať dopredu, dozadu, otáčať okolo osy, natáčať toto rameno, strieľať. Pri strieľaní to vydáva také zvuky, alebo DJI vybavilo balenie aj takýmito guličkami, ktoré keď dáte do vody, tak napučia. Sem hore je taký zásobník, ktorý sa vyberie, viete tam tie guličky nahodiť, nasypať a viete vlastne strieľať takéto guličky. Samozrejme, treba myslieť na bezpečnosť, aby sa náhodou niekomu neublížilo. Zo zadnej časti je batéria, ktorú treba nabiť, to ináč odporúčam predtým, ako budete toto zariadenie skladať. Odporúčam tú batériu picnúť hneď na nabíjačku. Ináč, ak by ste nemali čas na zloženie tohto zariadenia, tak pokojne nás kontaktujte a môžeme vám ho pripraviť predtým, ako vám ho odošlem. Jednoducho idete do nastavenia Wi-Fi, nájdete si zariadenie RMSI, pripojite sa, zariadenie aktivujete. V prostredí aplikácie máme dva virtuálne joysticky, dva batóny, pomocou ktorých vieme strieľať. Zobrazuje nám to, či máme vloženú pamäťovú kartu, zvuky. Vieme označiť nejakú osobu a ten robot ju bude sledovať. Takže sú tu rôzne zaujímavé veci aj v prostredí aplikácie, ktoré si viete nastaviť. Je to toho naozaj dosť. Robomaster obsahuje aj kameru, ktorá vlastne slúži na prenos obrazu do zariadenia, aby ste videli vlastne, kedy chodíte. Zároveň je možné video aj uložiť na pamäťovú kartu, ktorá sa zasúva sem do vrchnej časti. DJI Robomaster je možné naprogramovať pomocou dvoch programovateľných jazykov Scratch a Python. Je to fajn pre mňa na vzdelávanie do nejakého školstva, na nejaké akadémie. Je to také spoznávanie programovacieho jazyka hrou. Pokiaľ si chcete zistiť viac informácií o tomto zariadení, tak dole v popise máte link, tam si viete kliknúť a dočítať sa viac informácií. Zariadenie Robomaster je u nás rozbalené, tak sa pokojne zastavte a môžete si ho vyskúšať. To je v podstate prvý model, ktorý sa dostal na Slovensko a mali sme ho možnosť testovať medzi prvými. Ak máte nejaké otázky, tak sa pýtajte cez mail, zavolajte, využite náš online chat alebo WhatsApp a Viber. Odpoveď môžete mať behom pár sekúnd. Ja vám ďakujem za zhliadnutie a vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa pekne.